Čaute pri ďalšom videjku. Dneska tu máme také netradičné videjko, pretože nebudeme hrať klasický Zero Build, ale vyskúšame si novú MMO Fortnite mapu, ktorú promovali na Instagrame, promovali ho na svojom TikTokovom kanáli. A keďže mňa tá hra zaujala, teda hra, mapa zaujala, rozhodol som sa ju vyskúšať. Včera som ju testoval a môžem povedať, že bola celkom fajná. Jedná sa o Mercenárie Survival MMO. Je to vlastne otvorený svet a môžete si tam robiť čo chcete. Buď to budete hrať s kamošmi, alebo to môžete hrať sami. Čiže v dnešnom videjku si pozrieme túto mapku a môžete tam zbierať XP-čka a plniť rôzne úlohy. Je to vlastne survival hra. Čiže poďme si to pozrieť. Samozrejme hru necháme na privát, pretože chcem vám to ukázať a chcem mať klídek. Nechcem tam mať žiadnych papšajtov, ktorí vám budú otravovať, čiže díky za to a pozrieme si to, jo. Klasika, klasický loading, čiže dáme štart. Dobre, takže ocitneme sa v takomto. Toto je naša bejska. Vy samozrejme, keď to budete hrať prvýkrát, skončíte na mieste, on sa to volá, že taký menší tábor, vlastne budete musieť prejsť tutoriálom. A keďže ja už som tu nejaký ten čas hral, ja už som tu na svojej základni, čiže vidíte, tu je mapa toho MMO sveta. A môžete tu plniť rôzne úlohy. Samozrejme, získavate tu XP-čka, lootujete tu. Môžete tu byť s kamošmi, tu máte info o hre. Tu je vlastne mapa. A tu sú klasické kvety. Samozrejme, máme skin zadarmo, čiže dúfam, že sa mi ho podarí získať. Ale tak, vrátime sa naspäť. Čiže, tu vám klasicky vyskakujú úlohy dole vľavo. Samozrejme, s lootom to nebude také jednoduché, ani s oným. Ečko, že play. Mercantary Survival. To by mal byť vlastne tento svet. Čiže vrátime sa naspäť. A ideme pokračovať v misiách. Ja hovorím, ja som White Free Fall. Čiže ja dáme svet. Hovorím, ja som to už včera skúšal. Čiže poďme sa pozrieť, aké máme hore vľavo, vidíte úlohy, čo musíte splniť. A myslím si, akože budem sa to snažiť plniť, pretože anglicky neviem, pôjdem len po šipkách, hej. Samozrejme, tu môžete strieľať. Máte takýchto oných, popšaj to, teraz neviem, jak sa dostať hore. Fajn. A z každého tohto papšajta vám padá loot, za ktorý si v základni môžete kupovať nejaké vybavenie, lekárničky a tak podobne. Lenže dobre, kam teraz ja mám ísť? Tam sú dvaja papšajti, čiže bring them to match the hope. No dobré, lenže kde je hope? A kde ho mám ako hľadať? Nechápem. Estate space. A jeden problém, čo tu vidím, že ti to neukazuje na mape úlohy, akože kde ich máš nájsť, alebo čo splniť, ale to dúfam, že vychytajú. No dobre, poďme ďalej špekulovať do tohto sveta, čiže ja by som mal ísť za ho, ale počkaj. A kde by som chcel vedieť svoje úlohy? Máte klasika zbranie, toto máte loot, toto čo zbierate vo svete, alebo tým pádom kde sa motáte. No ale ja by som teraz mohol nájsť tú hope, nie? Pretože tam mám quest. Kámo, ale vážne sa mi to ľúbi. Neviem, či Fortnite s týmto experimentuje, alebo nie s týmto MMO survival hrou. Vidíte, tu môžete lootovať všetko možné, hľadáte tu, štriláte tu. Počkej. A ako je to dosť zábavná, ako nepoviem, že zábavná hra, ale je to niečo iné, ako je Zero Build alebo Battle Royale. A môžem povedať, že hral som to asi pol hodinku a nevedel som sa odtiaľ to odtrhnúť. Pretože máte tu kopu miestností, ktoré môžete lútiť, dekeru jednu benničku, všetko to tu môžete prejsť. A keď už máš plné zuby MMOčka a takýchto MMOčka, bože už tľachám 2 na 3.
Battle Royale a chceli by ste si zahrať niečo kľudnejšie, tak odporúčam túto MMO hru. Je, hovorím, je to nová mapa, neviem koľko je vonku, ja som to... Či... Kámo, kde sú tí papšajti? Ja som to začal hrať asi včera a môžem povedať, že sem tam, keď už ma Battle Royale alebo Zero Build, vlastne ja Battle Royale nehrať, Zero Buildy nebudú baviť, tak si to strhnem sem do tohto MMOčka. No, ale to by musí dať, teoreticky mi to úlohu ukazuje hentam, čiže ideme hentam. Cold World voda, ajajaj, takže tu klasická voda vám bere štít, no výborné, takže tu sa tejto studenej vody asi tak často kúpať nebudem. No, tak ale čuž. A hovorím, môžete to hrať aj s kámošmi. Odporúčam si ju vyskúšať. Čiže úlohu máme. Úlohu mi ukazovalo, ukazovalo mi ju tuto. Takže ideme do podzemného bunkra, čiže tam teoreticky hov by mala byť. Čiže tu máte aj takto všelijaké bunkre po tom svete. Môžete sa schovávať, kde máte akože kvázi. By to malo byť ako rýchlo cestovanie do vašej bejsky, kde si môžete kupovať vybavenie a podobne. A tu máte vlastne váš podzemný bunker. Tamto miesto, kde ste sa ocitli, to je vlastne, tam by mal byť checkpoint, keď umriete, tam sa spavnete. No dobre, ale kde tá houb je? Ešte by mi to, ešte by mi ju to aj mohlo, akože... ukázať. Tu si kupujete všelijaké vybavenie, zbierate suroviny, tu ich meníte. Tu je panáček, čo moc ukecaný, čo je toto? Stuff's on the left. Don't bother me if you don't have to. Dobre, sorač, kámo, sorač. A to som nevedel, že títo pestov postavy vedia aj kecať. No tak to je niečo iné potom. No dobre, takže otáznik mi tu ukazuje tuto hore, že by mala byť Hope a ideme si s ňou pokecať, čiže tu máš kvázi. Čau Hope! New rank, seržant. No dobre, čo máme ďalej? Gutter 90 goldov. Mám toľko? Nemám. No tak budeme musieť ísť lootovať niečo, kámo, lebo... Moje sakra, ľudra... Aha, ľudradar, ten chcem! Daj mi ho! Daj mi ten ľudradar, kámo, ten si kúpim. Tam... On bude ukazovať, kde je ľud. No dobre, ale čo je toto? To je kešuvačka, ale... Brp, to je ako čo? Kámo, tak ja túto hru budem hrať, pretože... Toľko miestností! You need more diamond, čiže ja tieto suroviny musíte mať keše na to. No dobre, takže čo? Idem vám ukázať svet, čiže... Ideme dopreč a... Ideme lutovačky po svete. Ideme si nalutovať zlato, pretože budem chcieť ten loot radar. A ten loot radar dúfam, že mi ukáže všetok loot na tej mape, kámo. Všetko to spraví, všetko. Šťastná hodinka, no výborne, ale... Čo chill? Loot... Vylutuje 10 kontajnerov. No, tak to nie je problém. No dobré, ale tak... Kde sme? Kámo, tak ja som skoro na kraji tej mapy. Ideme sem. Uvidíme, čo tam nájdeme. Dobre, ide mi, ale... Kde mi to ukazuje? Haló? Ja som si to označil na mape. A ono ti mi to... Neukazuje, ale jedine, že by som sa približil k tomu miestu. No dobre, kašľa na to, takže ideme lútiť. Koho mám vylútiť? 10 kontajnerov. Takže ideme rýchlo vláčikom. Au, tak to som netrafil tu. Moja chyba. Ideme rýchlo vláčikom. A uvidíme, čo nájdeme tuto hore. Ajaj, ajaj. Tam sa by musel štrilať.
Ako si môžete vidieť... Nie! Ako môžete vidieť, moje zdravie a health... takto lootujete. Všelijaké oné veci, ktoré sa vám zídu, ale ja by som si mal dať maso, pretože nemám zdravíčko. Čiže dáme si toto. A ešte by to chcelo toto, tú ostreľovačku. Kámo, mrlina, daj mi mrlinu. Fajn, to by sme mali, teraz chcem toto. Wow, takže toto si nechám, výborne. Donut repair, nemôžem to opraviť, prečo? Kámo, ja som ešte tak slabá postavička. Ne, kde ste? A ešte jedna zásadná vec, ako si všímam, tak tí kroky, čo tu vidíte, tí oné sound efekty sú není dosť vychytané, pretože keď sa otočíš tým smerom, mal by si tam teoreticky nájsť záporáka, lenže ja tu záporáka žiadneho nevidím. Čiže momentálne tí sound efekty asi to nemajú dosť dobre vychytané, pretože keď máš zero build, alebo builde títo sound efekty, kvázi za rohom by sa ti mal objaviť animák, lenže tuto zatiaľ môžeš behať do kolečka, toho animáka nevidíš. Čiže a vidíš len v pravo hore na mape, že tam svítia voláke dve červené bodky, lenže animák NPCčko nevidíš. Pozri, tam máme voláčo loot bedňu, takže ideme tam. Samozrejme nestapať sa dole, áno. A ďalšia nevýhoda tejto hry je to hnusné lezenie, pozri. Dobre, toto som si zobral a na čo mám toľko zbraní? Zoberiem sa, nevadí, môže byť. Takže ideme. Dúfam, že sa tady to vyškrábam, lebo toto škrábaní po tých... Kamo, tak ako! Neser mňa! Vidíš, všade ti tu ukazuje animákov, že animákov, NPCčka, ale nevidíš ich. Na mape áno, ale tu ich nevidíš, máme ďalší loot. Exploring search any containers on the island. Lenže dobre, to ako, toto som si zobral, a na čo mi to ako teraz bude? No nevadí, ideme na to miesto, čo som si označil a uvidím. Kamo! Dúfam, že tam niečo nájdem. A že tejto oblasti už som bol. No nevadí, ideme pozrieť loot nejaký. A uvidíme, čo tu nájdeme. Kešovať peniaze tuto poklanica, koľko mám goldov. Toto všetko vylútime. Ďalšie goldy. Smeti. A vidím, že som to splnil už. Čo tam máme ďalej? Čo je toto? Ostreľovačka. Ďakujem, ostreľovačku. Nechcem, ostreľovačku mám. No dobré, tak poďme ďalej. Jako to má... To je tak na figu, že nemáš túto český jazyk pre tých, čo nevedia anglický, kamarád. To víš, jaké pointy, pointy. Víš, čo všetko ti uniká z príbehu. Dajme tomu aj túto teraz, keď sa motáš, hej. Môžeš všetko lutovať. A... Príbeh žiadny, plníš úkoly. Ale kebyže tu oné, tu zase takýto kanál, to sa dostanete do svojho podzemného bunkra, kde môžete všetko lútiť. No dobre, ideme nájsť voľakého animáka, nech sa troška pobavíme. Začkaj. Haló? Dole. Výborné, máme lútik a ešte tu máme
Dvoch pánov na holenie, čiže tí dvaja páni na... Á, tam som ešte nebol. Tí dvaja páni na holenie by mali byť tuto. Dúfam, že nebudú hore na tom kopci. Ja idem hore na ten kopec, radšej nebudem sa vracať dvakrát. Takže jak sa tam... Tam máme niečo, ideme to tam kúknuť. Jako ono si myslím, že zábavnejšie bude toto hrať s kamošmi, ale... Hovorím, keď si chceš oddychnúť a... užiť si hru, dávaš rád Fortnite, tak takéto MMOčko v tejto hre, ja si myslím, to je dosť dobrý. Neviem, či na tom budú ešte pracovať, alebo nie. Ale to všetko ukáže čas a zase tu mám sound a efekty a oni tu není. Mám grappler? Nemám. Ešte som zatiaľ nezistil pointu tejto hry, ale tak vyzerá to celkom dobre. Nikde. Typujem, že ten sa tam zase spawnul. No nič. Svítia ti tu animácii všade, ale... A vidíš, no strieľaš len jedného. Máme náboje a ja by som sa chcel dostať ale hentam. Hentam mi to ukazovalo váci animáku, alebo že by som išiel na opačnú stranu, tým zase zmizli. Takže ideme za hentými hore. By mali byť tuto niekde, tak som zvedavý. Skúsim ísť tak, aby ma nevideli, čo by akože bolo celkom zaujímavé. Ale tak... Kámo, nemám rád tieto kopce, keď... Kde ste? Pozri, hore vpravo ich vidíš, ale na mape ich nevidíš. Ale typujem, že budú hentam v tej oblasti, čiže... Čo iné nás... No tak to si deláš predielka, to je to proste... Nie, slidnem! Dobre. Je tu niekto? Dobre, ďalšie suroviny, tie sa budú vidieť. A... To by ma zaujímalo, čo mi... Aha. Ale čo som očul? No nič. Takže ideme hentam. Ideme pozrieť pánov... Pánov na holení. Jedna otázka, jak sa dostať hore. Kámo, tak toto majú tiež nevychytané. Aha, pozri. Aha, čo som tu objavil? Veľmi musí voľako vyprovokovať, alebo voľako sa dostať hore. Pozri, mali by tu byť animáci. Kde sú? A vy aj takto random, keď strieľate, vy môžete vyprovokovať, keď ich nevíte nájsť. Ale ja furt nechápem, že kde sú? Nevadí, kašľať. Ideme pozrieť tam do toho tajného bunkra, čo som videl. A inak zatiaľ som tu prelútil asi len kúštík a... Zatiaľ nula... Jaj, počkaj, oni tu majú tajnú zak... Au! Šani, čo je, ukľudni sa.
17827 XP-ček som dostal. Dobre. Level up. Výborný. No dobre, lenže, jak sa dostať sem dole, aby som... Ale víš čo, ja sa s tebou nebudem hrať. Vymeníme si kver a ideme toto preštudírovať. Čau, chlapci, môžem sa pridať na party, alebo... Ja vám toto troška vylutujem, ja si nevšimajte, ja som tu len tak, že... Inkognito. No dobré, ale... Au. Nemajú to ešte dobre vychytané. OK. Ďalší. OK. A ešte jeden by tu mal byť. Fajn, čiže boli tu traja. Traja dostali do papulky. Ale čo mne tu furt pípa? Čo to je vlastne? No vylez! Fajn, dole. Ďalšie peniaze. Kámo, akože toto je lepšia hra než Zero Buildy. No, neviem, či to nebudem hrávať. Dobre, ale teraz kam? Počkaj, tam bol loot, ten tu nesmím nechať. Daj mi ho. Tak ale. Kukurica, fajn. Už len tam mi chýbala gej šťastiu. Tu si stres do prdelky, pretože tu kukuricu nepotrebujem teraz, ale... Tu sme bola čo našli. Netuším, čo mi to pípa, absolútne netuším, že čo mi to pípa, ale... Viem, že som sa dostal asi do nejakej základni. Kam otvoríš mi to? Ešte tak vedieť, čo mi to pípa, ale leze mi to na nervy. No dobre, toto je čo? Počkaj. Ale čo mi tam... Prebliklo. Čukole! Kašľať, nebudem to teraz skúmať. Takže pokračujeme ďalej. Oho. Tie modré hryby, to je klasika štít. Tu máme keše. Tu máme ešte beničku. Máme náboje. Zbraň. Tu vykešujeme. Zatiaľ nepotrebujem, ale pre istotu som si to zobral. No, dobre, poďme pozrieť základňu ďalej. Čo tu nájdeme? Jako teoreticky ono by to mohlo byť, že to pípa loot, ale... Ja si myslím, že na to bude dobrý ten loot radar. No nevadí, kašlem na to, nech si to tu pípa koľko chce, ale... Dnes ste musíme goldy šetriť, ale všetko to vylútim. Neviem, na čo ten loot bude dobrý do budúcna, ale môže to byť celkom zaujímavé. Fajn, takže animácie sa spavnujú.
Dobre vedieť, pretože to je ľahký cieľ. A ľahké ľúbe, ako sa hovorí, mincošej. No dobre, tak ale... Čo ďalej? A jak odtiaľto preč? Dočkaj, tam ten typek... Fajn, ďalšie XPčka. Vynikajúco, takto tu môžete zbírať aj XPčka, keď tu týchto milých pánov upracujete. Ale je to celkom fajná hra, normálne ma to baví. Kámo, podívaj sa na to. Lenže... Ďalšia otázka znie, na čo mi to toľko toho bude, keď zatiaľ netuším na čo a čomu to bude. Ale ako loot 10 garbage bags, to čo je? 10 loot. Katia, dosiahne 90 goldov. No, som zvedavý, kámo, to ako to má, to nemá tie strieľať týchto panakov, alebo to ma to bude čakať, ja volá čo. Záživnejšie, lebo... Aha, lagy, fajn. Záživnejšie, pretože... Mielo rád by som sa troška pobavil, lenže čo je ten otáznik, to by ma zaujímalo. Čiže ideme na ten otáznik. Jako zatiaľ nevidím, kde mi to označilo. Verím tomu, že keď si niekto založil túto mapu, že tie menšie... Dá sa povedať, že chybičky krásy nejak vychytá a ja by som mal ísť asi po hore, nie? Počkaj, ja tu robím 90 goldov, čiže potrebujem ešte 6 goldov. Aha. Na to by bolo dobre pár animákov. Fajn, 85. Zobral som si šípy. Zatiaľ nemám luk. Máme náboje a ešte 4 goldy potrebujem. Neviem, co vedel. No. Tak ale... Počkaj. Ja na teba dovedem. Nie. Nasrať. Nasrať, lebo len nervy budem mať z toho. Nie, ideme preč. Koľko potrebujem goldov? Ešte 4 goldy a uvidíme, či sa mi to na... Či budeme mať nejaký nový achievement, alebo nie. Haló, chlapci. Niekto, kto sa obetu... Haló? Niekto, kto sa obetuje? Jako... Teraz, keby skočím dole, by som si dolámal nohy. A to nechcem. No nič. Ešte tu máme bení. Ukáž? Spravím jednu blbosť, vím, že to budem lutovať, ale... Takže z ďalšia z brankerami je tak na dve veci, to si radšej nechám tu. Počkaj, tu sa daj zaj dole. Jaj, Dillinge, však tu si už bol. Dobre, materiál. Aha, cukrík. Wow! No tak to si... Tak ten cukrík si nechám. Lenže... Ďalšia otázka znie... Ako dlho bude tento účinok? No dobre, ale teraz kade čo a preč? Ako preč od tohto? Aha, takže dlhý účinek to nemalo. Nevadí, ale evidentne to môže byť celkom zaujímavá vec. Supply drop. No dobre. Ako som sa tu pomotal, teraz je na čase vypadnúť odtiaľto. To je ako ja nesmiem skočiť dole a dochňapať si nový kam, ale budem musieť asi.
Á, fajn. Dá sa to, vyriešili sme to aj takto. Dobre, ideme hore do základní pozrieť. Čo nás tam asi čaká? A o to by som... Á, ešte nemôžem ísť do oného. Pretože máme menší problém. Potrebujeme ešte 4 mince. Tie 4 mince... No, aaaaaa! Tam nemohli tí goldov dať vácej? Pása, kukurica. Tu tak ozaj potrebujem. Kokosový orech, ten tiež, zatiaľ mám všetko plné. To vylúčiť znova, nemôžem to vylúčiť znova. Ale tu máme ďalšie kasičky, čiže... Mám 90, no a čo sa stane teraz? Aha! Takže máme novú úlohu. Obtain radiation shelter. Neviem, čo to znamená, alebo musíme sa to nejako splniť. Sun in the shelter. Čiže... Mrlina, ďalšia, ďakujem, nepotrebujem, ale... Svíti mi to hentam a hentam, čiže teoreticky by sme najprv mohli ísť pozrieť hentam. Takže uvidíme, čo tam bude. 2 km utekať, výborné, idem to tam pozrieť, a hentam sa jak dostaneme, no to neviem, to budem riešiť až... To budem riešiť až... Jú, chlapci, tak toto bude prúser. Nože zaujímavé je, že tí otázniky mi absolútne neukazujú na mape, keď si pozrieš. No dobre, to je jedno. Môžem tam voľako vyskočiť, alebo... Sem môžem vyskočiť. Ideme tuto... A... No tak to je pekne ďaleko. A ja by som sa chcel dostať hentam. Áno, samozrejme, svet je klasika zabugovaný, jak všetky takéto podobné mapy. Ale... A ďalší cukrík. Fajn, už mám 5 tých cukríkov, síce. Zatiaľ neviem, ako ich využiť. Ale nejako ich využijeme, takže to vylúdime, toto všetko. Čo mi to tam... Čo to je? Wow. Výborné. Takže mám plechovka, keru len hodíš a nic. Aha, ešte tu je ľud. Keru len vyhoď. Áááá, toto som chcel. Toto som presne chcel. No počkaj, tak ale... Toto sa bude hodiť. Čo robí tento cukrík? Aha, takže nič, to radšej si zeberiem tento. Ne, zoberieme to takto. A zoberiem to takto a uvidíme, pretože to by som si chcel milé rád, nech... Pozri, jak to chlapcovi rýchlo s tým... Kámo, čo ťa tam vylezlo? Ideme toto prešmeť, ukáž, čo tu môžem ísť. Vonku je zima. A na kerého ďasa ja mám potom mal železo, wow. Načo troľko toho zbíram, keď neviem, jak to využiť. Neviem, hádam sa, dozvieme. Haló, otvoríš mi ti to? Neotvoríš mi to. Takže budem musieť ísť hen tam dole. Vynikajúc mu cno! Takto.
Achievement unlocked, it's called, no tomu ver, že je zima, kámo. No takže ideme naspak do oného, neviem čo tam od nás budú chcieť, ale... Uvidiaz, máme evidentne ďalší úkol. No. Takže sme tu. Voľa, čo som kúpil. Neviem, čo som kúpil. Čo som kúpil? Máme suroviny, lenže na čom by tí suroviny... Môžem ich aj kombinovať, alebo... Drop, drop, all back, split. Čo je to split? Aha. To vyhodíš. Dobre. Tak ale, to si zoberiem naspäť a teraz by som akože čo mám. Zase nazbírať 90 godov a čo, na čo som to teraz oné? A ako, čo mám? Čo mi povíš? Stuff's on the left. Don't bother me if you don't have to. Nerudnika. Myslím, kde ten diamant sa, takže nemám diamanty. No fajn. Takže dámy a páni, to by bolo Mercenary Survivor MMO Fortnite hra. Kto chcete, si to môžete zahrať. Hovorí, mňa to celkom bavilo, aj keď to má isté svoje muchy, ale dajú sa tu robiť XPčka, tu môžete aj nakupovať. A kto by mal plné zuby Battle Royale alebo Zero Buildu, kľudne si to môže zahrať. Čiže díky, že si sledoval. A tu si samozrejme ukladáte svoj postup. Takže díky, že si sledoval toto videjko a vidíme sa pri ďalšej zaujímavej mape alebo pri nejakom Fortniteovom zápase. Čiže čau.